Напишіть, будь ласка, в чат, чи нас чути. Має бути чути. Щось зі звуком. Так, Чути. Зараз чути. Окей, супер. Все, можемо починати. Будь ласка, всі, хто онлайн, зберігайте свої мікрофони виключені і без відео, бо це може заважати. І якщо у вас будуть питання, то або пишіть їх в чат, або я надішлю в чат контакти, за якими ви зможете до нас звернутися. Передаю слово нашим спікерам. Доброго дня. Мене звати Andrea a to je všetko, čo viem asi po ukrajinsky povedať, takže mám tu preto Veroniku so sebou, ktorá bude celý čas tlmočiť. Takže popredí ďakujem veľmi pekne za tlmočenie. Predstavím sa teda ešte raz. Moje meno je Andrea Urgáčová, pracujem v Lige za ľudské práva od novembra 2022 ako HR manažérka a personalistike sa venujem posledných 17 rokov. Mám skúsenosť v rôznych organizácií a spoločností, tak verím, že vám budem môcť predať dôležité informácie alebo praktické informácie, čo sa týka tejto našej dnešnej témy k pracovnoprávnemu výboru. Чудово, дякую. Так, доброго дня, це Андрея. Вона працює в Лігі за людські права з 2022 року як HR-менеджерка. У неї більше 17 років досвіду в персоналістиці, і ми сподіваємося, що вона може надати вам важливу інформацію. Я буду для неї сьогодні перекладати. І мене звати Вероніка. Позичила 6 листочків. Дуже приємно. Я позичила оце. Секунду. Takže na začiatok by som vám možno v krátkosti povedala o našej organizácii. Možno viacerí vás už nás poznajú, možno niektorí o nás počuli prvýkrát. Takže na Liga za ľudské práva, občianske združenie založené v roku 2005, čiže tento rok budeme mať svoje 20. narodeniny alebo 20. výročie. Venujeme sa pomoci cudzincom a cudzinkám. V posledných rokoch samozrejme najviac sa venujeme téme Ukrajina a pomoci odidencom a odidenkám. A okrem toho teda, že poskytujeme bezplatné právne poradenstvo, poskytujeme aj takéto vzdelávacie aktivity, ako je teda ten dnešný seminár, aby sme vám priblížili dôležité a praktické informácie, ktoré vám pomôžu vo všeobecnosti s orientáciou sa v tomto prípade na pracovnom trhu. Наша організація з 2005 року займається захистом представництвом інтересів шукачів притулку і іноземців. В цьому році нам буде 20 років. Останні роки ми зосереджені на допомозі українським біженцям. Ми безкоштовно надаємо юридичні консультації і також робимо подібні семінари для того, щоб приблизити ситуації. Môžeme ísť ďalej. Dobre. Takže čomu sa budeme dneska teda venovať? Budeme sa venovať a prejdeme si, aké sú typy pracovnoprávnych vzťahov na Slovensku. Povieme si praktické informácie k veciam ako neprítomnosť v práci, či už keď čerpáte dovolenku, návštevu lekára, práce neschopnosť, čokoľvek iné. Povieme si viac k príspevku na rekreáciu a športovú činnosť dieťaťa, príspevok na stravovanie. Povieme si viac k materskej, otcovskej dovolenke, rodičovskému príspevku. Daňový bonus na deti je celkom aktuálna téma. Myslím si, že aj v minulých rokoch bola a v týchto rokoch, alebo teda v nadchádzajúcom čase tiež bude dosť aktuálna. Povieme si viac o tom, ako si čítať výplatnú pásku, ako si vypočítať svoje dane, odvody. Dám vám potom nejaké návody, nejaké linky na kalkulačky, ktoré vám uľahčia život a uľahčia vypočítavanie si týchto dôležitých súčastí tej výplaty. Prejdeme si skončenie pracovnoprávneho pomeru, dôchodky a nezamestnanosť. Máme pred sebou veľa tém a relatívne málo času, takže budem sa snažiť potom aj prispôsobiť tie témy podľa toho, o čo bude možno taký väčší záujem. Definície uvidíte na slajdoch.
A budem sa skôr venovať možno nejakým praktickým príkladom, aby som vám vysvetlila, čo jednotlivé veci znamenajú. І так, наші теми на сьогодні, як ви можете бачити тут, і не буду перечисляти, всі бачать, хорошо? Щоб я просто їх ще не перечисляла. Так, подробно ми пройдемо тему бонусу на дитину. Це, в принципі, і до цього була актуальна тема, і в цьому році це буде актуальна тема. Стосовно виплатної пастки ми покажемо, як розраховувати дані, відводи і подібні відрахування, які у вас проходять. Тем у нас багато, часу у нас мало, того ми будемо зосереджуватися. Назви всіх тем будуть, власне, далі на слайдах прописані. І хочемо більше пройти практичні сторони питань. Svoje otázky si prosím zapisujte počas prezentácie alebo teda do chatu a potom na konci sa budeme venovať vlastne tým otázkam. Питання записуйте або собі, або люди, хто онлайн в чат, і в кінці ми будемо більше зосереджуватися на них. Takže, čo sa týka typy pracovnoprávnych vzťahov, rozlišujeme povedzme 4 typy pracovnoprávnych vzťahov. Jedna veľká skupina je pracovná zmluva alebo pracovný pomer uzatvorený. Чекай секунду. Наскільки я знаю, презентація вам буде відправлена потім, так що можна не фотографувати. Takže pracovná zmluva, pravdepodobne väčšina z vás pracuje na pracovnú zmluvu alebo má skúsenosti s prácou na pracovnú zmluvu. A potom sú tu dohody rôzneho typu, dohoda o vykonaní práce, o brigádnickej práci študenta a dohoda o pracovnej činnosti. Так, тут ми перейдемо до видів трудових відносин, їх є 4, скоріш за все, у вас всіх або трудовий договір, або ви з ним стикалися, або він у вас є. Наступні типи – це вже договори. Договір про працю студента, договір про трудову діяльність і договір на виконання роботи. Čo sa týka pracovnej zmluvy, pracovná zmluva môže byť uzatvorená na dobu určitú, to znamená, že máte tam nejaký dátum, ktorému končí ten pracovný pomer, napríklad k 31. decembru 2025. Tá druhá alternatíva je uzavretie pracovného pomeru na neurčitý čas, to znamená, že tam nie je koniec uvedený a je to na dobu neurčitú alebo neurčitý час uvedený tá pracovná zmluva. Трудовий договір може підписуватися на визначений і на невизначений час. Визначений час – це, відповідно, у вас в договорі прописано, що він закінчується приблизно датою 31 грудня 2025 року. Другий варіант – це невизначений час, в якому в договорі у вас, власне, буде введено, що договір підписується на добу невизначену. Prakticky vlastne veľa tých zamestnávateľov podpisuje pracovné zmluvy na dobu určitú a ten koniec môže byť stanovený aj formou, že teda dovtedy, kým vám je platný váš pobyt na Slovensku, tak dovtedy platí ten pracovný pomer. To nemusí znamenať, že je tam koncový dátum, môže to byť aj uvedenie nejakého obdobia, že kým je platný váš pobyt na Slovensku, tak dovtedy vám trvá ten pracovný pomer. Більшість роботодавців підписують договір на визначений термін. В деяких випадках ви можете його підписати на термін дії вашого ВНЖ, наприклад, або ВНЖ, або тимчасового притулку. І в договорі може бути або так. В договорі може бути прописано, що договір підписується на визначений термін до терміну закінчення вашого документу. Pracovná zmluva na určitý čas vám môže byť predĺžovaná najviac 2 roky môžete pracovať na pracovnú zmluvu na určitý čas. Za tie 2 roky môže byť tá pracovná zmluva predĺžená maximálne 2-krát. To znamená, že poviem príklad, nastupujete 1. januára a dajú vám do 30. júna termín pracovnej zmluvy. Potom vám to predĺžia do konca roka. To je prvé predĺženie k 1. júlu. Potom predĺžia v decembri na ďalší celý rok a to už vlastne je druhé predĺženie tej pracovnej zmluvy. Čiže na konci toho 2. roka už vám musia dať pracovnú zmluvu na dobu neurčitú alebo neurčitý час. Трудовий договір може максимально бути підписаний на, продовжуватись на 2 роки. Відповідно, якщо ми подивимося на це з практичної точки зору, наприклад, ви підписуєте договір з 1 січня до 30 червня. Далі ви підписуєте продовжений договір вже з 30 червня, скажімо, до кінця року. Це перший раз ви його продовжили. Потім ви продовжуєте його вже кінцем грудня, з кінця грудня на цілий наступний рік. Це вже друге продовження. A
A po tomto druhom predĺžení už môže byť len на добу І після неурčitú. другого продовження наступне підписання договору вже може бути на добу невизначену. Бо на визначену добу він може бути підписаний тільки кількократ може бути підписаний на добу урčitú. Dvakrát môže byť predĺžená a počas 2 rokov. Čiže 2-krát predĺžená a 2 roky. На 2 роки максимально і 2 рази вона може бути продовжена. Далі доба не визначена. Pracovná zmluva ďalej môže byť uzavretá buď na plný úväzok, väčšinou ten plný úväzok je 40 hodín týždenne, alebo na kratší pracovný čas, čiže napríklad môžete pracovať na polovičný úväzok, alebo môžete pracovať 25 hodín týždenne, nemusí to byť ten plný úväzok. Tu je ešte veľakrát otázka, ktorou sa stretávame, že či jedna osoba môže pracovať na treba dva plné úväzky u 2 rôznych zamestnávateľov. Môže. Ak stíhate, môžete, ale môžete aj robiť niekde na plný úväzok, niekde pracujete na kratší pracovný час, je to v poriadku. Так, робочий договір також може бути підписаний на повний і неповний робочий день. Повний робочий день – це 40 годин на тиждень, неповний робочий час і неповний робочий день – це відповідно менше 40 годин на тиждень. З цим часто виникає питання, чи можна, наприклад, підписувати декілька договорів на повний робочий день. Можна, якщо ви встигаєте. У вас може бути підписаний договір один на повний робочий час і у різних роботодавців. Один договір на повний робочий час, один договір на неповний робочий час. Або 2 договори на повний робочий час, якщо ви знову ж таки встигаєте. Ide o to, aby ste vedeli splňať svoje pracovné aktivity aj u jedného zamestnávateľa, aj od toho druhého zamestnávateľa. Ale zákonník práce nejako nezakazuje mať viac ako jeden pracovný pomer на pracovnú zmluvu. Все йде про те, щоб ви встигали робити одну роботу і другу роботу. Трудовий кодекс вас в цьому не обмежує. Dobre. Poďme na dohodu o vykonaní práce. Dohoda o vykonaní práce môže byť uzatvorená maximálne na 1 kalendárny rok. Dneska je 26. marca, tak dneska, keď uzatvoríme dohodu o vykonaní práce, môže byť maximálne uzavretá do 25. marca budúceho roka. Čiže 1 kalendárny rok maximálne. Так, наступний – це договір на виконання роботи. Він може бути заключений максимально на 1 календарний рік. Відповідно, якщо ми сьогодні його підпишемо, то він може бути дійсний максимально до 25 березня наступного року. Limit, ktorý má tá dohoda o vykonaní práce je, že vy môžete pracovať maximálne 350 hodín za ten celý kalendárny rok, počas celého trvania tej dohody. Да, ліміт ваш є виключно в тому, що ви можете за весь період вашого договору працювати максимально 350 годин. Môže sa stať, že vy budete mať dohodu o vykonaní práce napríklad od dnes do konca júna. Tiež tam môže byť tých 350 hodín, len potom už nemôžete pracovať na tú dohodu o vykonaní práce u toho istého zamestnávateľa, lebo ste už tých 350 hodín vyčerpali za prvé 4 місяці, повedzme. Наприклад, ви можете підписати договір сьогодні до кінця червня. І знову ж таки, там знову є тих самих 350 годин, але коли вони закінчуються і він закінчується, то ви вже не можете далі працювати у того ж самого роботодавця, бо все. Druhý príklad je dohoda o pracovnej činnosti. To je ten štvrtý na slajde. A dohoda o Третій. Máš inak? Добре, так. Okay. Dobre. Dohoda o pracovnej činnosti tiež sa uzatvára maximálne na 1 kalendárny rok, takisto ako dohoda o vykonaní práce. Ten rozdiel medzi týmito dvomi dohodami je, že tu môžete pracovať 10 hodín týždenne maximum. To znamená, že 52 týždňov je za 1 kalendárny rok, čiže 52 krát 10 to je 520 hodín, keď to vypočítam na hodiny. Čiže ten rozdiel je medzi tým, že pri dohode o vykonaní práce to je 350 hodín, to je jedno, že za 1 týždeň koľko hodín odrobíte, a pri dohode o pracovnej činnosti to може бути максимально 10 годин тижденно. І так, третій тип, власне, який ми тут бачимо, це договір на трудову діяльність. Він також може бути підписаний максимально на 1 рік. Тут обмеження є того, що робочий час ваш може бути максимально 10 годин на тиждень. 10 годин на тиждень на 1 рік, 52 тижні – це 520 годин на рік. Тут, власне, цей розділ, що до цього це було 350 годин, тут це 520. І тут, якщо в договорі на виконання роботи все одно в який тиждень, скільки працюєте, то в цьому випадку 10 годин на тиждень ви маєте працювати в такому порядку.
Teraz poďme na tretiu dohodu. Dohoda o brigádnickej práci študenta. To už je aj v názve, že vlastne je to určená dohoda pre študentov. Študentov stredných škôl alebo študentov vysokých škôl. Tam ten limit je to, že študent musí mať do 26 rokov a musí vlastne priniesť potvrdenie o návšteve školy zamestnávateľovi. Len v takomto prípade môže byť uzavretá dohoda o brigádnickej práci študента. Наступний тип, який ми можемо розібрати, це договір про працю студента, і вже з самої назви виходить, що це студент. Студенти, школярі, власне, середня школа або висока школа – це університети. Ліміт тут є, що людина має бути до 26 років, і роботодавцю він має принести підтвердження про відвідування школи. A je to vlastne tiež maximálne môže sa to uzatvoriť maximálne na jeden kalendárny rok. І такий договір також може бути заключений максимально на один календарний рік. Čo je dôležité, že ten pracovný čas maximálne 20 hodín týždenne pri osobách, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku a majú nejaký iný typ pobytu, odídenci, odídenkynie, prechodný pobyt, tak môžu tých 20 hodín u všetkých svojich zamestnávateľov, lebo brigádu študenti si vybavia nielen u jedného, môžu si vybaviť u 2-3 zamestnávateľov, ale dokopy za jeden týždeň môžu pracovať maximálne tých 20 hodín tí vysokoškolskí študenti. Oni môžu mať niekoľko brigád, ale aj keď to sú rôzne zamestnávateľe, tak aj tak to musí byť maximálne 20 hodín týždeň. U jedného 5, u druhého 5, u tretieho 10 hodín. Dokopy nie viac ako 20. Добре, тут наступним пунктом є те, що договір про працю студента може працювати більше, ніж 20 годин на тиждень. У випадку, якщо у нього нема ПМЖ, у нього є тимчасовий притулок, ВНЖ, то він може мати декілька роботодавців, але і працювати декілька годин у того, декілька годин того, декілька годин того, але він не може працювати в тиждень більше, ніж 20 годин. Або у одного роботодавця він працює 20 годин, або у різних, не більше, ніж 20 годин. Dobre, poďme na skúšobnú dobu. Skúšobná doba sa uvádza len pri pracovnej zmluve. Pri dohodách nie, len teda pri pracovnej zmluve a môže sa dohodnúť maximálne na 3 mesiace. Môže sa stať, že sa s vami dohodne zamestnávateľ na kratšej skúšobnej dobe, alebo že vám vôbec neuvedie skúšobnú dobu. Stáva sa, ale teda maximálne je to na 3 mesiace. Далі ми можемо поговорити про випробовувальний термін. Вони є тільки у випадку трудового договору. І максимально на 3 місяці ви можете з роботодавцем, бо роботодавець з вами домовитися про те, що випробувальний термін буде коротший, або якщо його взагалі не буде, але максимум, якщо він буде, але максимум є 3 місяці. Prakticky sa to stáva vtedy, keď napríklad pracujete na dohodu a potom prechádzate na pracovnú zmluvu, tak už vie, ako spolupracujete, už to má odskúšané, tak sa môže rozhodnúť, že už vám nedá tú skúšobnú dobu, dá vám pracovnú zmluvu už bez skúšobnej doby. Якщо ви, наприклад, до цього роботодавця працювали на договір, а тепер переходите на трудовий, якщо до цього були на договорі і переходите на трудовий договір, працівна змова вже оця повна, то він вже знає, як ви працюєте, відповідно, необхідності у випробувальному терміні нема. A v prípade, že napríklad počas tých prvých 3 mesiacov, keď máte tú skúšobnú dobu, vypadnete, pretože že ochoriete napríklad, tak zamestnávateľ môže predĺžiť tú skúšobnú dobu o ten čas, čo ste práci neschopná. Napríklad vypadnete na 2 týždne, tak on vám predĺží tú skúšobnú dobu na 3 mesiace a 2 týždne. Наприклад, якщо на протязі цих 3 місяців ви захворієте, то випробувальний термін може продовжитися на той термін, коли ви були не присутні. 2 тижні ви хворіли, і ваш випробувальний термін, відповідно, продовжується на 2 тижні. Povedzme si niečo teraz k pracovnému času. Ten pracovný čas každý zamestnávateľ si stanovuje individuálne. Napríklad od 8 do 5 je náš normálny pracovný čas, povedzme náš, a teraz sme tu a budeme tu s vami, neviem, povedzme do 7, čiže pre nás je to ako keby, že práca nad čas,
To znamená, že máme to nariadené, že, teda, že je to proste aktivita, ktorú musíme absolvovať a s tým nám vznikne práca nadčas, lebo je to po našej normálnej pracovnej dobe. To znamená, že za túto prácu nadčas buď teda si zamestnanec zvolí finančné zvýhodnenie, alebo si za to zvolí náhradné voľno. Napríklad zajtra prídeme do roboty o tú 1,5 hodinu neskôr. Je to потім... Далі ми можемо поговорити про працю понаднормово. Ваші години роботи вам встановлює роботодавець. Наприклад, стандартний робочий день, скажімо, типу з 8 до 5. Але подивимося на наш випадок. Робочий день по факту закінчився, але у нас є праця, яку ми ще по кінці робочого дня маємо зробити. В таких випадках, типу, ми будемо тут декілька годин. В таких випадках ми можемо або попросити роботодавця, щоб ці години нам були відплачені, або ми можемо наступного дня прийти пізніше, як вирівнюючи, власне, ті години, коли нас не було. Коли ми були довше, отак. Je to opäť na každom zamestnávateľovi, ako sa dohodne s vami, ako zamestnancami, či je preferovaný jeden spôsob, druhý spôsob a ako to vlastne je. Takže toto si idete vlastne preveriť u vášho zamestnávateľa. Це від роботодавця залежить, який спосіб він обере, чи буде воно фінансово відплачено, або ви можете вирівняти ці години. Okrem toho, že práca na čas, existuje aj práca v sobotu, práca v nedeľu, práca v sviatok. Tu musíme rozdeľovať to, že pre niektorých napríklad pracujete v nejakom supermarkete, ktorý je otvorený 24/7, bežne je otvorený v sobotu, v nedeľu, vo sviatok. Tam je iný systém od príplatkov za prácu, v sobotu, v nedeľu a sviatok. Alebo napríklad pracujete od pondelka do piatka a potrebujete z nejakých výnimočných dôvodov pracovať v sobotu, v nedeľu alebo v sviatok, tak zase je tam to trošku inak finančne kompenzované. Далі стосовно надбавок за працю, це випадки типу суботу, неділю і свята. Існує ситуація з супермаркетами, коли там ви працюєте в суботу, і в неділю, і в свята, але є випадок, коли ви працюєте з понеділка по п'ятницю, але за якихось непередбачених умов вам доводиться працювати в суботу, неділю або свята. Na slide vidíte, že aké sú tam tie minimálne sumy, na ktoré máte nárok v prípade práce v sobotu, nedeľu alebo v sviatok, podľa toho, že teda, či je to váš bežný pracovný deň, alebo je to nejaká výnimočná situácia. На слайді, власне, бачите мінімальні суми, які вам можуть бути виплачені за випадок, якщо ви працюєте в суботу, в неділю або в свята. Jedine možno ešte taký rozdiel je pri práci vo sviatok, lebo tam je opäť možnosť si vybrať buď to mzdové výhodnenie, alebo si vyberiete čerpanie si náhradného voľna. Iba в prípade святку. Áno, toto iba в prípade святку. В випадку праці в свято ви можете вибрати, або вам заплатять за нього, або ви можете якийсь з днів взяти собі, з звичайних робочих днів взяти собі вихідний. Можно спросить, нам точно это отправят, да? Чтобы не фотографировать. Poďme na nočnú prácu. На імейл, то, можливо, ви неправильно вказали імейл, і ви можете взяти ось QR-код в телеграм-канал, і там нам написати, якщо прийшли вам не змінячі, і ми напишемо. Bude aj na slajde potom na poslednom alebo niekde. На останньому слайді чи десь там має бути ще або QR-код, або сторінка сайт. Dobre, čo sa týka tej nočnej práce, nočná práca sa považuje od 22. do 6. Takže pokiaľ pracujete v tomto časovom okne, tak to znamená, že vykonávate nočnú prácu. A opäť to mzdové zvýhodnenie závisí od toho, či je to váš bežná práca, alebo je to niečo výnimočné a tiež, či vykonávate rizikovú prácu alebo nejaký bežný typ práce. Так, нічна праця – це робота між 10 вечора і 6 годиною ранку. Стосовно виплат за нього, тут важливо розділяти, чи це стандартна практика, що ви працюєте вночі, або чи це входить в план роботи. І також інша система в випадку, якщо це ризикова професія. Povedzme si teraz príklad. Pracujete
sobotu, čo je vlastne aj sviatok a pracujete v noci. To znamená, že vy máte príplatok za to, že pracujete v sobotu, príplatok za to, že sobota je vlastne sviatok, príplatok za to, že je to nočná práca. Že sa to kumuluje vlastne podľa toho. Alebo keď je to napríklad z jedného dňa na druhý, že sobota není sviatok, ale nedeľa už je, tak zase sa to potom akumuluje podľa toho, že tie príplatky sa akumulujú. Да, так то в відповідному випадку, якщо ви працюєте в суботу вночі і це свято, всі ці доплати, вони всі збираються і відповідно ви отримаєте якісь плюси зарплати. A teda na tomto slajde potom, tu uvidíte presne tie jednotlivé percentá príplatkov a vlastne aká to je suma v roku 25. От, і це, власне, тут на секунду, зараз я щось це не соображаю. Власне, ці суми, як вони розраховуються, на основі чого, і суми в 2025 році. Так. Якщо це біжна праця, праця на автомобільному заводі, а то мусиш працювати вночно, так то не достанеш приплаток. Dostanete príplatok, len inú sádzbu. Tam, pozrite sa, tam je, neviem, kde to, musíš to ty nájsť. Наприклад, вночі, якщо це стандартна ситуація, Napríklad za nedeľu, pri pravidelnej práci v nedeľu, napríklad, alebo za nedeľu, tam je rozdiel. A pravidelná práca v nedeľu je napríklad ten prípad, ktorý hovoríte vy, alebo nočná práca. інший відсоток. Ага. Якщо це так сталося, що вам Інний треба процент. вночі працювати, то це 1%. Якщо у вас стандартно воно Воно розраховується так. ночна зміна, то це інший відсоток. Tú informáciu by ste mali nájsť buď vo svojej pracovnej zmluve, alebo v kolektívnej zmluve ohľadom týchto príplatkov. Да, і ця інформація мала бути написана у вас в договорі. Будильник такий. Čiže toto je vlastne zhrnutie toho, čo som doteraz povedala, čo sa týka tých sum. Dobre. Poďme ďalej, poďme na neprítomnosti. A prvá z týchto neprítomností, povedzme si niečo o dovolenkách, čerpaní si dovolenky. Každý zamestnanec, ktorý pracuje na pracovnú zmluvu, má nárok na dovolenku. Tí, čo pracujú na dohodu, nemajú nárok na dovolenku. Так, стосовно відпустки, якщо у вас трудовий договір 40 годин на тиждень, стандартна річ, то у вас є право на відпустку. Якщо ви працюєте по всім іншим типам, це договір про працю студента, договір на трудову діяльність, договір на виконання роботи, то у вас немає права на доvolenku. A teraz, kto má koľko dovolenky? Tí, ktorí majú vek do 33 rokov a nestarajú sa o nezaopatrené dieťa, majú 4 týždne dovolenky, to znamená 20 dní za celý kalendárny rok. Якщо вам менше 30 років і ви не піклуєтеся про дитину, то у вас є 20 днів відпустки за цілий календарний рік. 20 робочих днів? Так. Чи календарних? 20 Pracovných. 20 pracovných dní za celý kalendárny rok. Pokiaľ máte menej ako 33 rokov, ale zároveň sa staráte o dieťa, nezaopatrené dieťa, tak máte už 25 dní dovolenky, čiže 5 týždňov dovolenky. Якщо вам менше 33, але у вас є дитина, про яку ви піклуєтесь, то це вже 25 днів, 5 тижнів. A keď máte viac ako 33 rokov, tak je to 25 dní, 5 týždňov. Якщо вам більше 33 років, то це 25 тижнів. А що keď máš viac ako 33 роки, але máš dieťa? Áno, tak. To je 25 dní. Nič nevyhovuje. A toto je vlastne za celý kalendárny rok. To znamená, že vy keď nastúpite počas roka do tej práce, povedzme, nastupujete 1. apríla, že prvé 3 mesiace ste neodpracovali, január, február, marec. Čiže sa to vypočíta tak, že 20 alebo 25 dní, ten celkový nárok, deleno na 12 mesiacov a krát 9 mesiacov, koľko odpracujete v tom roku. Предпокладаний почет місяців, які відпрацюєте в тому року. Так, відповідно, це також розраховується. Якщо ви почали не з початку року, а, скажімо так, в квітні, то у вас розраховується їх 25 днів, скажімо, поділених на 12 місяців і помножених на розрахункову кількість місяців, коли ви будете працювати. Це 15 днів. Відповідно, виходить 15 днів. При tomto príklade to 15 dní. Pri tom, povedzme si, pri 25
Секунду. Koľko musíš pracovať na to, aby si mala právo vlastniť na dovolenku? Opäť to závisí od zamestnávateľa. Väčšinou také nepísané pravidlo je, že počas skúšobnej doby zamestnávateľia moc nechcú púšťať tých ľudí na tú dovolenku, že až po tej skúšobnej dobe, ale vy už po prvom mesiaci, keď odpracujete prvý mesiac, už máte nárok, už vám vznikne ten nárok na tú dovolenku. Opäť je dopoviem, dobre? Opäť je rozdiel, keď napríklad nastúpite počas mesiaca, napríklad 15., tak za ten prvý mesiac nevznikne vám vôbec nárok na dovolenku. Až za celý odpracovaný mesiac. Завчасно. Якщо ви, наприклад, під час випробувального терміну, то нема такої звички, що вам видали право на відпустку. Але якщо ви почали вже місяць відпрацювали, після відпрацьованого цілого місяця у вас з'являється право йти на відпустку. Якщо ви почали всередині місяця, цей місяць ще не пройшов, то ви ще не можете піти на відпустку. Півроку, і потім... Ні, так же musíš odpracovať pol roka a už potom môžeš. Nie. Akože viem si predstaviť, že sa to môže niekde v nejakej kolektívnej zmluve nachádzať u zamestnávateľa, ale podľa správnosti vy po tej skúšobnej dobe vy máte nárok na tú dovolenku bez tak, hej, aj po tom prvom mesiaci, len počas tej skúšobky je to na zamestnávateľovi a na dohode, že či vám odsúhlasí alebo neodsúhlasí tú dovolenку. Під час випробувального це, власне, на договорі власному з роботодавцем, в цьому іншому випадку це має бути ще списано в договорі. Poviem opačný príklad. Pracujete od 1. januára, predpokladá sa, že budete pracovať celý rok, čiže na začiatku roka vám nastavie, že máte nárok na 20 alebo teda 25 dní dovolenky, ale vy odídete z práce, neviem, ku koncu septembra. Čiže ste odpracovali 9 mesiacov, tak opäť nebudete mať nárok na celých 20 alebo 25, ale sa to prepočíta presne na tých 9 mesiacov. Čo sa stane, keď prečerpáte tú dovolenku? Že si to dopredu vyčerpáte, lebo ste neplánovali, alebo nebolo to v pláne, že pôjdete skôr od toho zamestnávateľa preč, tak vám to vypočíta, že okoľko ste presiahli ten nárok a v poslednej výplate vám to odpočíta. Да, відповідно, також існує компенсація за надмірно використану відпустку у випадку, якщо ви закінчили з роботодавцем договір, почали в січні, а закінчили в вересні, але всю свою доволенку вже використали, потім йдете до іншого роботодавця, хочете використовувати доволенку там, компенсація за надмірно використану відпустку. Naopak, keď odchádzate a nevyčerpali ste si všetku dovolenku, ostáva tam nejaká dovolenka nevyčerpaná, tak to vám musí preplatiť. Buď vám nariadi, aby ste si to do konca pracovného pomeru vyčerpali. Ak sa to nestíha, tak všetko, čo máte nárok, ale nestihli ste si vyčerpať, musí vám preplatiť v poslednej výplate. Відповідно, якщо ви до кінця робочого договору не встигли використати всі дні відпустки, або вас попросять їх таки використати, або їх вам заплатять в останній зарплаті. Toto je jediný prípad, keď sa prepláca dovolenka. Pokiaľ napríklad na konci roka nevyčerpáte všetku vašu dovolenku a idete do nového kalendárneho roka, tak tam on nemôže preplatiť tú dovolenku. Tá dovolenka sa presúva do ďalšieho roka a pridáva sa k tomu vášmu nároku 20 alebo 25 dní. Napríklad ste 31. december a máte ešte 5 dní nevyčerpaných, tak nový rok začínate u toho istého zamestnávateľa s 20 alebo 25 dňami, ako máte nárok, plus tých 5 dní. Так, відповідно, якщо ви це єдиний випадок, в якому відпустка вам оплачується. Якщо ви не закінчуєте свій договір, але у вас ще залишається якихось 5 днів відпустки в кінці календарного року, то вони вам просто переносяться в наступний рік. Aha. A ešte veľakrát sa stretávam s otázkou, že kde zistím, koľko mám dovolenky, koľko mám nárok, koľko som si čerpala. Tak toto všetko by ste mali nájsť na vašich výplatných páskach. Стосовно того, скільки у вас доволенки, скільки ще залишається, скільки можете взяти, це все у вас є в виплатній пасці. A ešte jedna informácia, že keď sa počítajú tie dovolenky, že koľko máte nárok, tak tam je potom taký špeciálny ako keby vzorec, že odkedy sa to zaokruhuje nadol po deň dovolenky a odkedy sa to zaokruhuje nahor. Čiže aj toto je také, že vám keď vyjde, že máte nárok na 8,45, tak to znamená, že sa to zaokruhuje nahor, ale keď, no nebudem asi do toho 8,5 alebo...
Nie, na to tiež je vzorec, že ako sa vypočítava vlastne ten pol deň dovolenky. A asi nebudem do toho zachádzať. І ще є спеціальні системи, як розраховуються дні до Воленки, але ми вже не будемо туди йти. Dobre, návšteva lekára. Neviem, či ste sa s týmto stretli. Je to zo zákona, máte na to nárok na 7 dní návštevy lekára so sebou a 7 dní návšteva lekára s rodinným príslušníkom. По закону у вас є також право відвідувати лікаря. 7 днів ви можете взяти для себе і 7 днів для члена родини. Opäť to závisí od zamestnávateľa, ale väčšinou sa to počíta na hodiny. Čiže napríklad potrebujete ísť k lekárovi na 2 hodiny, tak vlastne sa vám to odpočítava z toho nároku 7 dní krát, koľko máte na jeden deň pracovný čas. Napríklad pri plnom úväzku máte 5 krát 8 hodín denne. A tým pádom máte tých 7 dní návštevy, 7 krát 8 hodín, to je 56 hodín za celý rok. Čiže vám sa to aj odpočítava podľa hodín, nie podľa dní. Так, відповідно, воно також розраховується по кількості годин. Наприклад, у вас є 5 робочий тиждень, 5 днів по 8 годин, і відповідно до лікаря ви можете йти 7 днів, і це все помножить, і у вас є відповідно кількість годин на рік, скільки ви можете бути у лікаря. Бо також ви можете бути цілий день, ви можете бути там 2 години. A toto by ste tiež mali vidieť na výplatnej páske, že koľko máte ešte nárok na návštevu lekára, či už so sebou, alebo s rodinným príslušníkom. Відповідно, вікно паски у вас також написано, скільки у вас є днів відвідування лікаря для себе або для члена родини. Так? Chcela by som opýtať, keď nevyužiješ všetky 7 dní, aký doprovod dieťa do lekára, tak oni schrania sa na budúce. Prepadnú. Toto nie je ako dovolenka, to je vlastne 7 dní na rok a bodka. Buď to využijete, alebo nevyužijete. Так. Вони, якщо ви не використаєте цих 7 днів відвідування лікаря, вони вам на наступний рік не переносяться. Це не як відпустка. Члени родини, хто вважаються діти. Ми до чого дійдемо? Opäť závisí od zamestnávateľa, ale v drvivej väčšine si pýtajú zamestnávateľia tzv. Priepustku. Takýto papierik, čo je vlastne na tom obraze, ktorý zoberiete k lekárovi, napíšete si tam vaše meno, on to opečiatkuje a pokiaľ to bolo len pár hodín, tak napíšete odchod a príchod do zamestnania, toľko hodín sa vám odpočítava toho nároku. Ak je to celý deň, tak sa tam napíše, že celý deň. Так, це також залежить від роботодавця, але в більшості випадків їм потрібна папірець, як ви бачите, це припустка. І там лікар, власне, не пише, кого лікар пише, кого ви пишете. Головне, щоб лікар поставив там печатку. І він визначає, скільки годин ви там були, або скільки годин ви там були, або що ви там були цілий день, і також це підкреслює. І це, власне, вже потім переносите роботодавцю. А дорога до лікарні і Чи заpočítáte cesta do nemocnice a naspäť? Viete, to je zase na dohode s tým zamestnávateľom, že ako keby on vyžaduje od vás. Logicky mi vyplýva z toho, aspoň teda my to tak máme, že presne aj tá cesta tam a cesta späť. Hlavne keď napríklad idete hneď zo začiatku toho pracovného času. Takže je to naozaj na tej dohode, ako si to od vás vyžaduje ten zamestnávateľ. A dokonca tu ešte je jedna vec, že väčšinou je to také tiež pravidlo, že maximálne 2 dní po sebe môžete mať priepustku od lekára. Že viac dní nie. Toto je tiež neúplne, že písané pravidlo. Zákonník práce hovorí, že na nevyhnutne potrebný čas, ale zamestnávateľia väčšinou dajú, že maximálne 2 priepustky po sebe akceptujú. Так, стосовно, вообще, логічно виходить з того, що да, дорога туди і дорога назад також має бути зарахована. Наприклад, як ми це маємо. По факту, це коли ви поїхали з місця роботи і коли ви, власне, на нього вернулися. Це логічно, що весь цей час, коли вас не було, воно буде зараховуватися. Особливо, коли ви з початку робочого дня йдете до лікаря. Ще є така річ, що роботодавці можуть приймати тільки 2 припустки на цілий день підряд. Трудовий кодекс власне це не обмежує, він каже, там скільки треба, стільки хай буде, але роботодавець в більшості випадків більше ніж 2 дні припустки цілих підряд не приймає. A keď idete s rodinným príslušníkom, tak opäť závisí od zamestnávateľa, ale bežná prax je, že napíšete tam vaše meno
a napíšete tam potom niekde na ten papierik, že dopровод rodинného príslušníка. В випадку, якщо ви супроводжуєте члена родини, то ви напишете на цей папірець своє ім'я і в скобочках, що ви супроводжуєте члена родини. Dobre, poďme na chorobu. Čiže PNK, možno ste sa už stretli s týmto výrazom, práce, neschopnosť, alebo skrátka PNK. To je, keď vlastne vy ste chorí, akože sami, alebo je tam OČR, čiže ošetrovné člena rodiny, čiže niekto vlastne rodinný príslušník je chorý a vy sa musíte o toho rodinného príslušníka starať. Наступна тема – це тема хвороби. Як є випадок ПНК, коли це працівна нездатність, недоступні від роботи, це якщо ви хворієте, і ошетрення члена родини, це коли вам треба доглядати хворого члена родини. V takomto prípade už fungujeme na elektronických PN-kách, čiže vlastne lekár vypíše tú elektronickú PN-ku, taký ten formulár. Немає звуку. Немає. Скажіть, будь ласка, в чаті видно нас чути? Видно чути. Видно і чути. Дякую. Почекай, я не йде? Не знаю навіть. Почекаємо, а ще запис треба. Запис? Dobre. Môže byť ešte také pravidlo tiež u zamestnávateľa, to si preverte, že do koľkých dní ho musíte informovať o tom, že ste chorí. Môže to byť 3 dní, môže to byť hneď ten deň, môže to líšiť. Секунду, до 3 днів си охорила, а ще máš 3 dní. Že ochoriem, neprídem do roboty, tak do 3 dní. Так ідеально čo найскоро, але може це то líšiť, že ako si to nie. Ідеально, що найшвидше дати знати роботодавцю, що ви захворіли, але так у вас є, 3 дні, щоб ви, наприклад, один день захворіли, потім ще трошки це не поняли, і через декілька днів ви дасте йому знати. Čo sa týka finančnej kompenzácie počas pracovnej neschopnosti, je to veľmi zlé, ako vôbec sa neoplatí čerpať si PN-ku, pretože 1. až 3. deň dočasnej pracovnej neschopnosti, čiže 1. až 3. deň PN-ky, vy dostanete 25%
povedzme 25% platu. Nie je to úplne plat, je to taký koeficient, ktorý tiež je uvedený na výplatnej páske. A od 4. dňa dostanete 55% tejto sumy. Je to akože veľmi nízka suma a je to tak nastavené už XY rokov, nemení sa to a jediný rozdiel je medzi PN-kou a OČR-kou, že OČR-ka od prvého dňa je 55%. Takže v akom prípade dostávaš menej? V tom prípade, keď to je od 1. do 3. dňa alebo po 4. Od 1. až 3. deň dostaneš 25%. Od výplaty svoje za tento deň, povedzme, hej? Povedzme, a od 4. dňa je to 55%. Čiže úplne nelogicky tebe sa oplatí byť dlhšie na tej penke, lebo od 4. dňa dostaneš viac preplatené, ale dokopy je to naozaj je to mizerne preplácané zo sociálnej poisťovne. Так, значить, з 1 по 3 день виплачується 25%, скажімо, з виплати, але там є також коефіцієнт, який розраховується і є розрахований у вас на виплатні паски. Після 4-го дня це вже 55%, а ОЧРК від зачатку йде 55%. Да. І це в випадку ПНК. Якщо ви йдете з членом родини, то це ж з самого початку 55%. Ten koeficient závisí od vašich príjmov za predošlý rok, čiže sociálna poisťovňa má na to svoj koeficient a väčšinou aj mzdové systémy to vedia vypočítať, čiže preto hovorím, že na výplatnej páske, na niektorých výplatných páskach uvidíte ten koeficient, z ktorého sa potom vypočíta tých 25 a 55%. Коефіцієнт залежить, власне, від того, скільки ви заробили за минулий рік. У соціальної поїздівні є свої методи розрахування, але це у вас написано в виплатній пасці. Не сам коефіцієнт, але да. A ešte poviem, že prvých 10 dní práce neschopnosti alebo očerky to vám prepláca zamestnávateľ a od 11. dňa, keď ste stále ešte teda práce neschopná, už to prepláca sociálna poisťovňa. Čo je dôležité, že môže sa stať, že vám zamestnávateľ sa rozhodne skontrolovať, či naozaj ste chorá alebo chorý a pôjde k vám na kontrolu. Bežne sa to úplne akože nedeje, ale môže sa stať. Skôr potom sociálna poisťovňa je tá, ktorá ako keby takéto kontroly robí bežne. Vy tým pádom, keď idete, akože máte tú prácu neschopnosť, vy tam uvádzate, že kde sa budete nachádzať počas tej penky a vy sa tam musíte nachádzať, lebo príde sociálka, zazvoní a keď neotvoríte, tak si môžu povedať, že nedodržiavate liečebný plán, nebudeme vám preplácať penku. Так, перших 10 днів вашої ПНК чи віщтрень члена родини вам оплачує роботодавець. Після 11-го дня це вже соціальне поїздівня. І також і роботодавець, соціальне поїздівня можуть прийти до вас на контроль. Частіше це робить соціальне поїздівня. Ви маєте також вказати, де ви будете перебувати. І якщо соціальне поїздівня приходить до вас, а вас там нема, то вони можуть написати, що ви не дотримуєтесь плану лікування, і це все, і відмінити, власне, вам виплату. Питання було, тобто сфера звістювання з 11 дня, і вона може ходити. Вона з 11 дня оплачує, так, і з 11 дня відповідно. Takže sociálna poisťovňa môže iba po 11 dní to kontrolovať. Áno, od toho 11. dňa, hej. Власне, з того дня, коли вони мають починати виплачувати, з того дня вони можуть прийти на контроль. А як людина живе сама і має піти в якийсь магазин, ті ж не собі. Ну, це мене цікавить. Якщо чоловік býva sám, musí do obchodu alebo niečo také. Nechajte si Блочок. Áno, bloček. Прекрасно. Чек залиште. Môžem sa opýtať, a keď to niekde musí označená OČR alebo to PNK, keď ty ako čerpáš dohľad pre člena семьи, rodinu, ako pre dceru, ak ona chorá, pre ňu starajся, tak to musíš povedať zamestnávateľu, čo Zamestnávateľ, on vie, ako náhle to není PNK, tak on vie, že tá choroba nesťahuje sa na vás ako zamestnanca, ale na člena rodiny. Preto je ten rozdiel. Ja som práce neschopná, nemôžem vykonávať prácu, alebo ošetrujem člena svojej rodiny, OČR. Hej? A toto bude niekde vo výplatnej páske vypísané, čo to je? Tam je vo výplatnej páske, že náhrada za práce neschopnosť alebo náhrada za ošetrovné člena rodiny. To je potom vo výplatnej páske. Výplatна паски у вас також буде написано, чи це ви черпали доволенку, або чи це було ошетрення члена родини. Дальше. В смысле, не
Dobre, môže sa stať, že vám vznikla dočasná pracovná neschopnosť na Ukrajine. Dobrá správa je, že Ukrajina má uzatvorenú zmluvu o sociálnom zabezpečení so Slovenskou republikou ohľadom tých nemocenských dávok. To znamená, že vy keď ste na Ukrajine, tam ochoriete, tak inak neviem, či dostávate vy nejaký papier alebo formulár o tom, že ste práce neschopní, ale teda takýto dokument je potom potrebné zobrať ten ukrajinský. Оперовать, teraz neviem. Takže В Україні видаються лікарняні, а він записується на папірці, чи він на Зараз Вже електронні мають бути, так? Да? Takže hej, že mali sme to papierové, teraz musíme mať to elektronické. elektronické. Можуть розрахувати цей лікарняний письмові поборниці і печаткою. Це можливо. Ну, так відповідно, якщо у вас сталася ситуація, що ви не працездатні, поки ви перебуваєте в Україні, між Україною і Словаччиною є договір, відповідно, ви можете взяти лікарняний, впасти на лікарняний в Україні і привезти сюди цей документ потім з підтвердженням. І тут так написано, що переклад цих документів не вимагається. Áno, už si počula som, že už si povedala aj o preklade. Hej. А якщо на Україні, допустим, там 2-3 неділі ти хворів, а тут тільки 7 днів, да? Дякую. Чи було тут? Тут є 7 днів на відвідування лікаря. To je len poďte k lekárovi na vyšetrenie a to je všetko. Keď ste pracovneschopná, je to akože choroba на духшу. Вони не можуть вас обмежити на те, типу, скільки днів ви будете непрацездатні. Відповідно, якщо 2 тижні, то 2 тижні. Якщо будеш мати доvolenku a v tomto prípade budeš chorý, tak toto zdvihneться alebo nie v práci na Slovensku. Asi nerozumiem úplne. Keď ste zobral dovolenku a išiel na Ukrajinu a tam to ochorel, zobral tento list nepracezdatnosti a vrátil sa naspäť, tak čo bude z tejto dovolenky u zamestnávateľa? Tá dovolenka by sa mala Vrátiť sa naspäť. Áno, lebo nemohli ste si čerpať dovolenku kvôli chorobe. Dobre. Malo by to tak byť. Ну так, відповідно, якщо ви взяли відпустку, ви поїхали додому сталася ситуація, що ви захворіли, ви непрацездатні, вертаєтесь назад з цим папірцем, ці дні доволенки, власне, прибираються і вертаються вам назад. Dobre, poďme ďalej. Môže sa stať, akože Slovenský zákonník práce ešte udáva dôležité osobné prekážky v práci, čo znamená, že sú ešte dni okrem návštevy lekára, keď vlastne vám prepláca mzdu zamestnávateľ, keď tam nie ste, napríklad keď idete darovať krv, keď ide o narodenie dieťaťa zamestnancovi na ten čas, kým otecko zoberie mamičku do pôrodnice napríklad. Ak sa jedná o úmrtie člena rodiny, tak 1 až 3 dní pracovného voľna závisí, že kto je ten člen rodiny, v prípade svadby, vlastná svadba alebo účasť na svadbe. Čiže je tam viac týchto dôležitých osobných prekážok. Nájdete to všetko potom v tom uvedenom zákone, aj to, že koľko dní voľna by ma mal vlastne zamestnávateľ preplatiť alebo poskytnúť s náhradou mzdy. Тобто Кодекс також назначує особливі причини, по яким ви можете не прийти, але й випадок, яких вам буде проплачений роботодавцем. Це випадку, якщо ви йдете здавати кров, якщо народжується дитина у працівника, якщо смерть члена родини, там також залежить від того, хто сам, який саме член родини, якщо весілля, якщо ваше, якщо весілля когось іншого. І це точніше можна знайти в законі. Stravovanie zamestnancov, čo je tiež dosť dôležitá téma. Sú 3 možnosti, ako poskytuje to stravovanie alebo zabezpečuje stravovanie zamestnancov zamestnávateľ. Buď má vlastné stravovacie zariadenie, vlastnú jedáleň, kde poskytuje to jedlo, alebo poskytuje stravovacie poukážky, alebo také tie karty vyzerajú ako keby platobná karta, že tam nabije vlastne tú sumu. Alebo ešte existuje finančný príspevok na stravné, ktoré vám pravdepodobne buď príde zvlášť ako platba, alebo súčasť mzdy. To tiež závisí od zamestnávateľa. Tu uvádzam tie sumy. Je dôležité, že naposledy sa to menilo 1. septembra, tá suma, a teraz sa to zase od 1. apríla mení, zvyšuje tá suma stravného.
Так, стосовно харчування і виплат на харчування є 3 можливості. По-перше, якщо у роботодавця є власна столова. Друге, є випадок оцих от карточок, я не знаю, як вони правильно називаються. Гастроліст. Вони так і називаються, так? Да. Або вони, або вам фінансово доплачують. Воно може прийти окремо від зарплати, воно може прийти разом з зарплатою. До цього воно мінялося з 1 вересня, тепер воно з 1 квітня знову міняється. Ці суми, власне. Čiže pri jedálni tak je najmenej 55% ceny jedla, pri tom gastrolístku to bude od 1. apríla nie 6,23, ale 6,60 a pri finančnom príspevku na stravovanie to bude z 3,43 na 3,63, čiže o 20 centov. Hej. A, o 20 centov. Так, відповідно. Внесок роботодавця в випадку власної столової становить не менше 55% від вартості цієї страви. А якщо це поукашка, як називається, гастроліст, це 6,60. І якщо вам доплачують про це разом з зарплатою, то воно зараз теж помінялось на... А якщо не доплачують, має столова, але тебе не влаштовує, то що столовує. Kiedy nie mają już jadalni, ale jakoś kiedy sa nebačujú, že v tej jedálni. Tak máte smolu. To proste, on poskytuje to jedlo, on si splní svoju zákonnú povinnosť, ale ohľadom tej kvality jedla tam To nič. to, podľa mňa inými cestami sa to dá, ale zákonník práce na to nemá ako keby dosah. Якимось іншими шляхами можна трудовий кодекс не має нічого спільного. Типу він свій обов'язок зробив, він столу надав і власне теж. Tie príspevky zamestnávateľa na stravovanie nepodliehajú daní, čiže vy z toho neplatíte daň, z toho príspevku. Да, і відповідно ці виплати за їжу вони не оподатковуються. A platí to, povinnosť to má zamestnávateľ platiť pre zamestnancov a tí, čo tu na dohodu, môže, ale nie je to jeho povinnosť. Ну, випадок, якщо у вас трудовий договір 40 годин на тиждень ви працюєте, то він має це оплачувати. Якщо у вас інші випадки договорів, то може, ale не зобов'язаний. Dobre, poďme na príspevok na rekreáciu. Prvá asi taká dôležitá vec, že poskytuje to len ten povinnosť poskytovať príspevok na rekreáciu má len ten zamestnávateľ, ktorý zamestnáva viac ako 49 zamestnancov bez dohodárov. Zamestnancov na pracovnú zmluvu. Ak zamestnáva viac ako 49, má povinnosť poskytovať príspevok na rekreáciu. Що таке rekreácia? Рекреація, На власне, здоров'я. калорії і оце все. Rekreácia оздоровлення. Він має viac ako 49, так, може. Zamestnancov. Так, якщо роботодавця більше, ніж 49 роботодавців, які працюють на повну договір, працівників на повний договір, то він же мусить надавати ці дотації на рекреацію. Tieto informácie vám by mali dať tí zamestnávateľia. Ak neviete o tom, tak skúste si zistiť ohľadom tej rekreácie. Potom môžete ten poukaz využiť takto. Po rekreácii na Slovensku zoberete faktúru a na základe tej faktúry oni formuláru, kde vlastne požiadate o ten príspevok, tak na základe toho vám vlastne preplatia časť rekreácie. To bude na ďalšom slajde, že aká je výška toho príspevku. Відповідно, після того, як ви з цього санаторія, скажімо, вернулись, ви взяли там фактуру, приїхали до роботодавця, заповнили формуляр, і далі воно ж також розраховується, скільки вони мають заплатити. A niektorí zamestnávateľi rovno dajú rekreačný poukaz, tam je daný asi aj hotel alebo proste zariadenie, kam máte ísť, alebo kam môžete ísť, ale ja som sa stretla s tým, že väčšinou je to príspevok a vy si sami rozhodnete, že kde chcete využiť tú rekreáciu. Деякі роботодавці надають ці рекреаційні поукажки, і там буде написано, як ви залишаєтесь, що власне все входить, але більшість робиться так, що вони просто проплачуються. A tiež ten príspevok nepodlieha dane. І це також не оподатковується. Kto si to môže vyžiadať? Vy musíte u tohto zamestnávateľa pracovať minimálne 24 mesiacov, čiže minimálne 2 roky musíte byť zamestnaní u tohto zamestnávateľa
ktorý teda musí ten príspevok poskytovať a vy ho môžete použiť až potom, ako odpracujete 24 mesiacov pre toho zamestnávateľa. Ви можете цю дотацію ви можете отримати у випадку, якщо ви працювали не менше 24 місяців, відповідно 2 років. Môžu to využiť zamestnanec a jeho rodinní príslušníci a ponovom od januára tohto roka môžete poslať aj svojich rodičov na tú rekreáciu a vy nemusíte sa zúčastňovať tej rekreácie. Да, ви можете використати її самостійно, або це може бути для члена родини, плюс член родини, або з 1 січня вже є так, що ви можете відправити члена родини на рекреацію, але з ним ви не маєте їх. Maximálne príspevku za rok, kalendárny rok od januára do decembra je to 275 eur. Максимальні суми за календарний рік – це 275 євро. A je to 55% vašich výdavkov, čiže neprepláca celú tú sumu, ale teda 55% výdavkov. A nemusíte to naraz využiť, môžete to využiť na, neviem, 3-4 pobyty, to je v podstate jedno, kým si nevyčerpáte tú sumu, ale nemusí to byť naraz. Так, відповідно, це виходить 55% цих витрат на відпочинок, і це може бути не один, наприклад, відпочинок, а декілька їх. Keď máte krátší pracovný pomer, kde máte plný úväzok, tak pomerne sa to kráti tá suma. Že to nebude tá celková suma tých 275, ale kráti sa podľa toho, že aký máte ten pracovný úväzok. Залежить також від того, чи це повний робочий день, або чи скорочений робочий день, і, відповідно, це пропорційно зменшується. Platí to pre Slovensko iba a ubytovacie zariadenia na Slovensku a musí to byť najmenej na 2 prenocovania. Так, це найменší. Najmenej 2 prenocovania. Це стосується тільки Словаччини і того, що розташовано на території Словаччини, і це має бути мінімум на 2 ночі. Poďme na príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Do konca minulého roka to bolo, že príspevok a buď ste si to mohli využiť na pobyt alebo na športovú činnosť dieťaťa. Od januára je to príspevok na rekreáciu a plus príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Čiže ak robíte u zamestnávateľa viac ako tie 2 roky, viac ako 24 mesiacov a má viac ako 49 zamestnancov, так máte tieto 2 príspevky, ktoré môžete využiť. Також є дотація на спортивні заняття дитини. До цього це була тільки дотація на рекреацію, тепер же на рекреацію на спортивне заняття. Відповідно, якщо працюєте більше ніж 2 роки, і в нього є більше ніж 49 працівників, то ви можете скористатися цим. To sú opäť nejaké podmienky, podľa ktorých viete požiadať o tento príspevok. Asi také dôležité, že dieťa musí byť členom športovej organizácie minimálne 6 mesiacov, až potom to musíte mať doklad o tom, že vlastne dieťa absolvovalo, ja neviem, tábor alebo proste nejakú aktivitu v rámci toho športového klubu alebo organizácie. Musí to organizácia byť súčasťou registra. Дитина має бути членом спортивної організації, буде перебувати там мінімум 6 місяців, бути членом цієї організації, і також принести підтвердження про те, що дитина була в якомусь таборі, санаторії, і ця організація мусить бути в реєстрі. A opäť to nepodlieha daní. І це теж не оподатковується. A suma je tá istá, 275 eur. Це ще 275 євро. Toto asi nebudem opakovať, to si potom prečítate viac menej. Tie podmienky sú veľmi podobné, čo sa týka tých sum. Potom ešte pre tieto účely, že teda kto je rodinný príslušník, tak som vám tu dala takú definíciu, že kto sa považuje podľa zákonníka práce za rodinného príslušníka. Так, і тут визначення того, хто є членом родини. Dobre, poďme na materskú a otcovskú dovolenku. Декретна відпустка тепер. Для мами чи для батька? Ako začať? Takže matka, tehotná žena, ktorá ide na materskú dovolenku, tak má nárok na 34 týždňov alebo 37 týždňov, ak je osamelá matka, alebo 43 týždňov materskej dovolenky v prípade, že sa narodili 2 deti a viac detí. Väčšinou matka nastupuje na tú materskú 6 až 8 týždňov pred predpokladaným termínom pôrodu. Так, стосовно мами або вагітних жінок, в 36
Скільки тижнів? 34. Так, так. 34 тижні надається загалом, 37 тижнів в випадку матері-одиначки, 43 випадку, якщо народжуються дві і більше дітей. І за 6 або за 8 тижнів до Termín pôrodu. планованого терміну пологів вона має піти на декретну відпустку. Možno dôležité vedieť, že keď matka čerpá teda tú materskú dovolenku, považuje sa to za výkon práce, čiže vlastne nabieha dovolenka aj za tieto mesiace, čo je na materskej tá mamka. І поки вона в декретній відпустці, власне, це рахується за перебування на роботі. Відповідно, і також є і дні відпустки нараховуються, і все. Otcovia tiež majú nárok na otcovskú dovolenku. Tam je to samozrejme menej týždňov, 28, 31 alebo 37 podľa tých jednotlivých prípadov. A on si to môže rozdeliť, že 2 týždne si vybere hneď po pôrode a potom zvyšok tej otcovskej dovolenky si vyčerpá, kým dieťa nedovrší 3 roky. Стосовно батьки також можуть іти в декретну відпустку, відповідно, але тут кількість тижнів менше. 28 тижнів загалом, 31, якщо батько-одиначка, 37, якщо одночасно доглядає за 2 або більше дітьми. Але він може собі це так розділити, що, наприклад, 2 тижні він бере одразу після пологів, і всі інші до того моменту він має використати, що дитині не виповниться 3 роки. Pridala som vám linky s ďalšími informáciami. Myslím si, že môžeme prejsť, ak budú otázky ohľadom tohto, tak môžeme potom na záver. Є і сайти з різними інформаціями, якщо будуть питання, можемо вернутися до цього. Výška toho materského alebo otcovského je 75%, a to je zase ten koeficient ako pri PN-ky a pri očerke, čo sme sa bavili. Tam to bolo 25 a 55%, a tuto je 75% toho koeficientu, ktorý sa volá denný vymeriavací základ. Nebudem zachádzať opäť do detailov do tej definície, ale je to teda 75% toho viac menej плату. Так, відповідно, розмір виплати під час декретної відпустки – це 75% від тої добової бази, про яку ми казали до цього, яка стосується ІПН-ки також. Ймовірна добова там база виплати. Opäť nájdete tam link s ďalšími informáciami zo sociálnej. Також є ссылка з іншою інформацією, з подальшою інформацією з соціальної поїздки. Opäť máme tu prípad, keď mamička porodila na Ukrajine, tak opäť vďaka tomu, že je tam tá zmluva medzi Ukrajinou a Slovenskou republikou ohľadom poskytovania nemocenských dávok. Opäť neviem úplne presne, ako to funguje, že či aj vy máte potom nejaký doklad od lekára, že teda, alebo materská, alebo na základe ktorého vám alebo mamičkám vypláca poisťovňa nejakú tú sumu, tak opäť to treba priniesť na sociálnu poisťovňu. Ak takýto dokument neexistuje, tak treba použiť ten CEDS 055 dokument na to, aby ste si mohli žiadať na Slovensku o vyplatenie materskej. Так, відповідно, якщо ви народили в Україні, то також можете взяти підтвердження там, принести його сюди, або в випадку, якщо такого підтвердження немає, то це є цей документ, оцей СДС 055, і також воно через те, що є договір між Словаччиною і Україною, вам буде тут воно приплачено. Dobre, poďme ešte na rodičovskú dovolenku. V tejto téme obaja rodičia majú nárok na rodičovskú dovolenku, a to je vlastne, nastupuje to po materskej dovolenke alebo otcovskej dovolenke. Musíte požiadať zamestnávateľa a môžete si čerpať kým dieťa nedovrší 3 roky alebo 6 rokov v prípade, ak dieťa má dlhodobo nepriaznivý zdravotný stav. Також є відпустка по догляду за дитиною, можете її взяти, власне, після декрету, і тут є 3 роки максимально, але до 6 років, в випадку, якщо у дитини довгий термін, тривалий важкий стан здоров'я. Rodičovský príspevok je oveľa nižší ako materská, tak oplatí sa, keď mamička končí materskú dovolenku, oplatí sa jej vyčerpať si nahromadenú dovolenku u zamestnávateľa a za to dostane samozrejme ten svoj plný plat, ako keby za čerpanie si dovolenky. A až potom, keď si vyčerpá tú dovolenku, nastúpiť potom na rodičovskú dovolenku, že si prilepší finančne, keď si najskôr vyčerpá tú dovolenku, ktorá sa jej nahromadila medzi materskou a rodičovskou dovolenkou. Відповідно, виплати по декрету більше, ніж виплати по відпустці за доглядом за дитиною. Того можна зробити так, що після декрету
мама візьме собі дні відпустки, які, власне, за весь цей час, що вона була в декреті, нарахувалися, звичайна відпустка бере її, і після цього вже бере відпустку по догляду за дитиною. Воно фінансово виходить краще. To je vlastne ten rodičovský príspevok, koľko to vlastne je. Takže naozaj, keď niekto má ten mesačný príjem vyšší, tak oplatí sa fakt ísť aspoň niekoľko dní tej dovolenky si vyčerpať a polepšiť si a až potom začať vlastne si ten rodičovský príspevok čerpať. Inak k tomu rodičovskému príspevku na UPSVARE, Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, je aj podstránka v ukrajinčine s detailami, ako požiadať, aký je postup a všetky potrebné інформації nájdete potom там. Так, стосовно цих виплат для батьків інформація детальніше є на сторінці уряду праці, там є і відділення, ну, там є сторінка українською мовою, але так, да, також вертаємось до того, що є сенс взяти хоча б декілька днів звичайної відпустки і потім йти на цю, бо воно фінансово виходить краще з сторони розрахунку. Daňový bonus na deti, aktuálna téma, je tam veľká zmena oproti minulému roku. Tento rok ten daňový bonus sa znížil, či už čo sa týka sumy, alebo čo sa týka veku, do ktorého je poskytované. Je to 100 eur na dieťa vo veku do 15 rokov a 50 eur pre dieťa od 15 до 18 років. Так, податковий бонус на дітей, що теж змінилося цього року, змінилася і сума, і вік дітей. Відповідно, це тепер 100 євро на дитину віком до 15 років і 50 євро. Так, тут не хотіла їм казати. А 17. секунду. 50 євро на дитину віком від 15 до 18 років. Не він казала. Aha, На следующем году ничего не получала. Czy w przypadku dzieci ma wyjazd w 18 roku? už nemá nárok. To končilo vlastne k 31.12., že to bolo, nič sa nedieje vlastne. Doteraz to bolo tak, že to bolo do 18 rokov a potom nad 18 rokov, ale situácia sa zmenila, takže znížil sa aj ten vek a znížila sa aj tá suma. Да, ситуація помінялася. Тепер вже після 18 років виплат немає. І тепер, да, знижила сума, знижилася вік, і тепер це 18 rokів. Vy si môžete vlastne ten daňový bonus nárokovať na konci zdaňovacieho obdobia. To znamená, že toto zase tiež nebude pre vás novinka, čiže vy si to môžete, teraz február, marec bol obdobie vlastne ročného zúčtovania daňového priznania, čiže teraz ste si to žiadali za predošlý rok, čiže opäť o rok, o takomto čase, možno o mesiac skôr, sa vlastne budete uchádzať o ten daňový bonus na dieťa za tento rok. Takže ešte minulý rok sa preplatí tento rok normálne, ale tento rok, v budúcom roku sa preplatí už tá nižšia сума. Да, відповідно, цей рік за минулий рік проплатиться нормально, але все ж таки цей рік по відношенню до наступного року вже проплатиться по цій системі. Dobre, poďme asi, že ako to vychádza. Poďme na druhý slajd. Rozmýšľala som, ako najlepšie vám vysvetliť, že teda ako sa mení a aký máte nárok na ten daňový bonus. A najlepšie asi bude, ak si potom kliknete na tú kalkulačku. Je tak? No. Hej. Je to tu link? Ліза, тиснеш. Dobre. Dobre, tak to potom, je to kalkulačka, pusto vedľa mi rozvoriť nové okno, a prekopíruj to tam, alebo napíš, že kalkulačka, Скільки тебе мов? Daňový bonus na deti. Tam 2025. Poviete, že ktorý? Nie? Poď nižšie. Ešte. Ktorý musí byť on? Podnikajte SK, takže toto to není, poď na ďalšiu stránku. Toto. To budú príklady, nebude to kalkulačka. Prosím ťa. To je výpočet.
Прочитати числанку. Просто поисковик там допиши, там не запуск. Цьому Podnikajte. Enter. Není to tu? Dobre, ja to potom ukážem. Skúsme tento až tak nepoznám, ale môže to byť aj tento. Nájdete vlastne na internete. V tej prezentácii vám pošleme ten, čo som vlastne chcela ukázať. Takže napíšete vašu hrubú mzdu mesačnú a napíšete, koľko máte detí do 15 rokov a koľko máte detí do 18 rokov a dáte vypočítať. A on vám vypíše 100 eur. Super, pri tejto sume máte nárok mesačný na 100 eur na dieťa do 15 rokov. Máte 2 deti a je ten hrubý príjem ten istý, stále je to v poriadku. Máte už aj dieťa do 18 rokov, stále je to OK. Hej? Čiže vy si to viete dať, ale keď máte nižšiu, dajme 1000, no, 100. Stále? OK. Buď nefunguje tak, ako by malo, alebo... Dobre. Každopádne, tu si viete vypočítať, ako to vyzerá, keď máte teda ten mesačný príjem a... Да, то ви можете по цих калькулячках всіх розрахувати, скільки ви, який у вас бонус попадає на дитину. Nefunguje to tak. Ja vám pošlem ten druhý, tú druhú kalkulačku, lebo toto... І відправимо потім типу до руки цей калькулятор разом. Ten bude lepšie fungovať. Ups, neviem, čo som robila. Takže tam to budete vedieť si vypočítať. Ale aj tak budeme robiť vlastne webinár k daniam a ako si vlastne tie dane spracovať, tak ako sme to robili tento rok, čiže bude to aktuálne o rok, tak prídete a vieme vám potom lepšie poradiť detálnejšie. Poď ďalej. Poďme na výplatnú pásku, to vás zase bude viac zaujímať v tomto bode. Toto je jeden príklad, ako vyzerá výplatná páska. Naša zrovna. Vaše výplatné pásky môžu vyzerať úplne inak. Так, наприклад, виглядає наша виплатна паска, ваша може виглядати інакше. Informácie by tam mali byť totožné, ale môže sa stať, že podľa toho, aký ten software používa vaša organizácia, alebo teda tí, čo vám spracovajú mzdy, môže to trošku inak vyzerať. Ja sa asi postavím. Dobre. Takže tu vidíte, že aký je to druh pracovného pomeru. Je to pracovný pomer, nie je tam napísaná, že dohoda. Tu vidíte, že teda, či je to dohoda, alebo pracovná zmluva. Власне, там бачите, який у вас тип договору, чи у вас працівна змова, доhoda o виконанні праці і подібне. Neviem, či oni vidia. Pardon, да. Це. Dobre. Tu vidíte potom, že aký je ten úväzok, 100% a je to 40 hodín týždenne. Да, що, наприклад, що ви 40 годин в тиждень працюєте і да, Tu vidíte, aká je to zdravotná poisťovňa. вашу страховку To бачите. môžete skontrolovať, či je to správne. Potom, tuto v tejto časti úprava základu dane, daňovník, vidíte tú sumu, to bol rok ešte 2023, keď tá nezdaniteľná časť základu dane bola v tejto výške a to, že tá tam suma je, znamená, že táto osoba si uplatňovala tú nezdaniteľnú časť základu dane. Viete, čo je nezdaniteľná časť? Zopakovať. Toto tu, to je nezdaniteľná časť základu dane a keď to máte na vašej výplatnej páske, to znamená, že si to uplatňujete. Preto to hovorím, lebo zamestnávateľ vám dá veľa papierov na začiatku podpísať, niekedy ani si neuvedomíte, že čo to vlastne je. Je to také vyhlásenie, že si chcete uplatňovať tú nezdaniteľnú časť. Znamená, že do výšky príjmu 410 eur, to bolo v tomto roku 23, неплатите дани. Необлагаемая часть. Да? Да, не облагаємо часть податку. Да. На початку, коли ви починаєте підписувати договір з роботодавцем, він дає вам багато папірців. Один з цих папірців – це про те, чи ви хочете, власне, задіяти і оцю річ. Це відповідно до оцієї суми, а воно не оподатковується.
keď to tam nemáte, tak pravdepodobne si to neuplatňujete. Toto je taký akože znak toho, že viete si podľa vašej výplatnej pásky vyhodnotiť, že či si to uplatňujete alebo neuplatňujete. Так, відповідно на основі вашої виплатної паски ви можете подивитися, чи ви задіяли це власне чи ні. Toto je to, čo môžete teda mesačne si uplatňovať, alebo si poviete, že nechcem to mesačne a chcem si to uplatňovať len raz ročne pri tom ročnom zúčtovaní alebo daňovom priznaní. Vy neprídete o tie peniaze. Otázka je, že či si to uplatňujete mesačne, že vám o toľko sa zníži daňový základ, alebo až na konci roka spoločne. Тут питання, чи ви хочете це задіювати кожен місяць, або в кінці року при перерахуванні Ešte mám 2 slajdy, kde vlastne uvidíte aj ten rozdiel potom. Dobre, tuto je tá dovolenka, čo som hovorila. Tu vidíte teda, aký je nárok, či tam bola nejaká prenesená z minulého roka, koľko bola čerpaná, a či to je 25 plus 5 je 30, čerpaných bolo 4 dní a ostáva 26 dní dovoленки. Відповідно, тут ми бачимо, скільки є днів у людини відпустки, скільки перенеслося з минулого року, скільки було використано, скільки залишилось. Ніколи. Тут не був ніколи. Čerpaná to vykoристано, tak? Tak. Určite. Dobre. Potom, ten denný vymeriavací základ, z čoho sa počíta PNK, očerka, materská, to je tu. My to máme tuto to vidíte, že denný vymeriavací základ pre náhradu pri dočasnej pracovnej neschopnosti. To sú tie skrátky. Це про що ми балакали про цей коефіцієнт, який враховується. Отут він. To je tá suma, to je 42,3022 a z toho sa počíta 25%, alebo 55%, alebo tých 75%. І цього розраховуються всі ці відсотки, про які ми казали до цього. Про декретну відпустку, про ПН-ку і про vyšetrenčné narodiny. Jediná výhoda je, že vlastne PNK a očerka, aj tá materská sa vám platí za kalendárne dni, nie za odpracované. Že vy máte PNK, ja neviem, od piatka do útorka, tak aj za sobotu, nedelu dostanete 25% або 55% tej sumy. Єдиний плюс в тому, що виплата за, наприклад, за ПН-ку, за неschopність працювати, вам також буде виплачуватися і за суботу, і за неділю, якщо, наприклад, з п'ятниці по вівторок хворів. Ste na PNK od pondelka do piatka. Oplatí sa vám, ak vlastne doktor vás dá na prácu schopného od pondelka a tým pádom vám ešte za sobotu, za nedelu dostanete percenta za toto. Keď nechodíš tak do práce sobotu, nedelu. To je jedno. Вони рахуються за календарний час. Dobre, vidíte potom fond pracovnej doby, že koľko pracovných dní bolo v tom mesiaci, koľko bolo sviatkov, potom je to vypočítané na hodiny, keď je to 18 dní, po 8 hodín, lebo je to teda plný úväzok, to je koľko hodín. Vidíte voľno, lekár, zamestnanec. Bol u lekára, píše tu buď zamestnanec, alebo píše sa tu, že rodinný príslušník, koľko bolo hodín. Відповідно, тут розписується, скільки днів в місяці було, тобто цей фонд працівної доби, для цього теж є спеціальний календар, калькулятор, це все. Скільки було свят в місяці, а потім скільки, відповідно, відпрацювалося годин. Dobre, tu vidíte finančný príspevok na stravovanie. Tuto je potom tá suma, že koľko máte nárok na to finančný príspevok na stravovanie. Ak máte finančný príspevok, ak máte gastrolistky, tak je to tu inak napísané, ale tiež vy ste to tu mali mať. Якщо у вас є доплатки за харчування, вони тут будуть написані. Якщо у вас є гастроліст, то це також там буде написано, але якось інакше. Tieto poistenie zdravotné, nemocenské, starobné, potom invalidné, poistenie v nezamestnanosti, to sú všetko odvody zamestnanca, ktoré vy platíte zo svojej mzdy. Це все, типу, всі ці страхові, там і по здравна страхова, і пенсійна страхова, це все платить, відповідно, ваш роботодавець з вашої заробітної плати. A potom samozrejme daň tiež je tam. І податок є теж тут. A z toho je potom vypočítaný tá čistá mzda a čistý príjem. Aký je rozdiel? Hrubá mzda je len za odpracované dni, koľko máte nárok,
a plus do hrubého príjmu sa započíta finančný príspevok. Čiže hrubá mzda je bez príspevku, hrubý príjem je hrubá mzda plus finančний príspevок на стравування. Відповідно, типу, це бруто і це все. І ця груба мзда, про яку типу кажуть, це іде чисто по розрахунку, скільки робочих днів, скільки робочих годин, на те, скільки ви отримуєте за годину, скільки ви мали отримати тут, плюс виплати за харчування. А чисто це вже після податків. A tuto potom už vidíte náklady organizácie. Čiže toto všetko, čo tu vidíte, tejto časti, to platí za vás vlastne І zamestnávateľ. все, ви бачите тут в цій частині, це за розплата роботодавця. Фонд працівної доби 144. Почет працівних годин 141, бо 3 був у лікаря. Мгм. За скільки оплатиться? 144 чи 141? 144, 144. tak? Áno, pretože aj za voľno lekár dostávate mzdu. І за те, що ви були в лікаря, теж треба. Dobre, poďme ďalej. Odvody. Підрахування. Не з університету. To sú všetko odvody, ktoré platíte. Teda nie všetky, všetky platí zamestnávateľ a tuto vidíte v tej tabulke, že ktoré platíte vy, ktoré a koľko percent vášho príjmu ide vlastne do týchto jednotlivých poistení. Це все, власне, відрахування. І тут написано, скільки за це платите ви і скільки за це платить роботодавець. Ну, відсотково виходить. Platíte aj poistenie nezamestnanosti, 1%, lenže vy tým, že máte iný štatus, že nemáte trvalý pobyt na Slovensku, tak nemáte nárok na Дякую, незамістності. príspevok na nezamestnanosti. Keby ste sa rozlúčili so zamestnávateľom a ostanete vlastne bez práce a idete na úrad práce, vy nemáte v tomto momente ešte to tak nie je nastavené a nemáte vlastne nárok na ten príspevok nezamestnanosti, napriek tomu, že odvádzate. Так, значить, заплати також відходить, власне, це 1% на страхову випадок непрацевлаштування. Я не пам'ятаю, як це правильно українською називається. І хоча люди, у яких нема ПМЖ, тимчасовий притулок, ВНЖ, ми не маємо, якщо ми прийдемо в уряд праці, у нас не буде права подати заявку на ці виплати, власне. Люди з ПМЖ або люди громадяни, власне, вони можуть прийти, подати цю заявку, і їм буде нараховано, власне, їм буде це проплачуватись. Ми поки що не можемо це використовувати. Що? Потім, хто має ПСД, а в самому букві закону прописано, що треті лица мають на це право. Да, только отработать минимально год. Ну, я разумею. Просто почему-то никого не дают. А я просто мені людина, я ходила на операції, і до чоловік, що там сидить. Він мені роздруковував цей закон і А у вас є його фотографія? Ну, не людини закону. У мене немає зараз з собою цього документа. Ну, взагалі, в мене вдома є цей роздруковані документи, і закон, і написано треті лиця. Że są tam ci ludzie, którzy mają trwały pobyt permanentny. Dobre, môžeme si to preveriť. Можемо це перевірити, але з останнього, про що знали ми, бо типу ми теж супроводжували клієнта до уряду праці, і він може поглядати про це, бо у нього якраз таки є тривалий побіт. І ми тоді спорили, чи це однакова річ, тривалий побіт, довгодобий побіт, про переходний побіт вони навіть не слухали. Ну, ми можемо це ще потім перевірити. Можливо, там є можливість подати заяву, але ніхто не каже, що вони вам її схвалять. Też właśnie, że jej to powoduje, ona nie żadała o tym, a ty może, że ona może o tym pożądać, ale nikt jej to nie schwali. Okay. Dobre, zistíme, aby sme poskytli tie správne informácie. Ja ešte teda dodám, že výška tých odvodov je 13,40%. Да. Вам вийде власне з výplaty. Відсоток цих відрахувань це 13,4. Це все уходить з вашої зарплати. Ďalej. Odvody podľa typov pracovnoprávnych vzťahov. Ja si asi sedím, aby ste to videli. To je ešte vlastne opäť dôležité to rozdelenie, tie dohody a osoba v pracovnom pomere, že kto aké odvody platí alebo neplatí. Ktoré platí a ktoré neplatí.
Стосовно відрахувань за видами трудових відносин, а тут також залежить від того, який у вас вид договору. Чи платите ви, чи не платите. Dobre, poďme ďalej. Dane. Máme dve sadzby, 19% a 25% sadzbu dane. Čiže do výšky príjmu 48 441 eur a 43 centov za rok, tak platíte 19%. Ak je tá suma alebo ten príjem viac ako táto suma, tak je to 25%. Ale len na tú sumu, ktorá je nad tou hranicou. Так, тут є дві ставки податку, які ви платите. 19% в випадку, якщо на рік ви... Я не буду повторювати цю суму, 48 тисяч. І 25, якщо відсотків, якщо ваш вхід перевищує цей ліміт. Dobre. Potom, čo sa týka nezdaniteľnej časti základu dane, tak to je v tento rok 479 eur a 48 centov. A to je vlastne to, čo sme ukazovali na výplatnej páske 2023, to bola suma 410 eur a teraz vlastne 2025 je to suma 479,48 eur. Začínam мені наша числа. Стосовно неоподаткованої частини бази оподаткування, власне, там на відплатних паски ми бачили, це було 410 євро, і тепер це 479. Так. Dobre. Toto asi preskočíme, to si, a môžete to odfotiť, keď chcete, určite vám to pošleme, to sú rôzne veličiny mzdové. A ja by som šla teda na ten príklad potom. Tu sme urobili taký príklad pri príjme 1000 eur. Nevidno to, vidno? Всім видно. Aha, už to vidím, dobre. Mesačný hrubý príjem zamestnance 1000 eur, povedzme. Tak som urobila vlastne tabuľku, kde vidíte, že koľko je tých percent a koľko je to vlastne v eurách, čo odvádza zamestnanec a zamestnávateľ do jednotlivých tých fondov a poistení ako odvody. Так, відповідно, якщо ми візьмемо, за приклад, ситуацію, в якій ви отримаєте 1000 євро бруто, отут таблиця, скільки платите ви, скільки платить ваш роботодавець, власне, в страхові фонди і все інше. Пішанску то буде ako 101 тисяч, ako мінус 134. Dnes som dostaneme sa k tomu, dobre? Takže výška dane je 19%, to vidíte tuto hore. A potom je výška nezdaniteľnej časti základu dane 479 eur 38 centov. Aká bude daň z príjmu? Bude to hrubá mzda, čiže 1000 eur, minus odvody 134 eur, minus tá nezdaniteľná časť 479 eur 48 centov, čiže toto bude daň z príjmu. Rozdiel, keď si neuplatňujem tú nezdaniteľnú časť, tak o to vyššia bude vlastne, je to zhruba 90 eur rozdiel, tá daň, ktorú zaplatíte. Čiže ten rozdiel, či si uplatňujem alebo neuplatňujem nezdaniteľnú časť mesačne, je 90 eur. Či buď budem mať mesačne o 90 eur viac čistý príjem na účte, alebo na konci roka pri ročnom zúčtovaní si za tých 12 mesiacov krát 90 eur, ak mám na to nárok plný, dostanem naraz. Оцей, те, про що ми казали, господи, як ця штука називається, ця частина, яка не оподатковується. Тут є розділ в тому, чи ми, власне, використовуємо її, чи підписуємо, що дати, хай це буде, або ні. Тут є різниця, власне, 90 євро, вона також вираховується. І тут є, або ви отримуєте, наприклад, на 90 євро на рахунку в місяць більше, типу, як зарплату чисту, або ви отримуєте менше за місяць, але отримуєте більше в кінці року, коли йде перерахування цього всього. Skúsme teraz, či pôjde tento link. Vypni asi. Aha. Dobre. Dobre, a toto je kalkulačka, ktorá vám uľahčí život, nemusíte takúto tabuľku si robiť. Tu si len napíšete mesačnú, toto zmeň, prosím, z čistej mzdy na hrubú mzdu. Daj tam tých 1000, ideme skontrolovať, či mám dobrý príklad. Uplatňujem. Dobre, povedzme, že prvý príklad bude, že si uplatňujem nezdaniteľnú časť. Deti si neuplatňujeme mesačne až raz za rok, čiže vlastne
Vypočítajme, že čo to spraví a máš 25 rokov. No. Dobre, poď nižšie. Čiže malo by to byť 790 eur čistá mzda. Keď pôjdeš nižšie, tak to máš úplne že vypočítané presne, koľko je to, koľko sú odvody spolu, koľko je poistenie, koľko sú dane. Všetko tam máte vypočítané a viete si tu pozrieť, že čistá mzda je 790 eur a 86 centov. Z hrubej mzdy 1000 eur a cena práce, to znamená, že toľko za vás zaplatí zamestnávateľ. Čiže zamestnávateľ vám platí 1000 eur, ale vy mu ako keby celkovo stojíte 1362 eur. 100 відповідно, те, що він платить вам, 790 приходить. Те, що, скажімо, да, типу, у вас домовлено, ви маєте отримувати стільки, 790 вам приходить чистою, але цілково для роботодавця ваша робота йому обійдеться в 1362. І тут, власне, по цьому калькулятору ви можете собі розрахувати, виводити, там, скільки ви заробляєте, чи уплатнюємо або чи не уплатнюємо цю неподаткову частину, і далі воно вже розраховується. Keď pôjdeš hore, tak zapamätajme si sumu 790 v tej zelenej. 790 eur. A teraz daj, že neuplatňuješ si nezdaniteľnú časť. Vypočítať. Ten rozdiel je skoro tých 90 eur mesačne. A potom, že na koniec roku bude. A to bude rovnaká suma, ako Závisí od toho, že napríklad máte len jedného zamestnávateľa, alebo máte príjem aj z iného zamestnania. To je predpokladané. No, napríklad tu jedno zamestnanie pracujem, to ako lepšie to pre mňa zaplatiť každý rok. Je to asi na vašom rozhodnutí, čo je pre vás lepšie. Či vlastne mať mesačne vyššiu tú čistú mzdu, alebo proste mať menej mesačne o tých 90 eur a potom na konci roka alebo na začiatku toho ďalšieho roka si to vysporiadať v daňovom priznaní. Vy neprídete o tie peniaze, otázka je, či si to uplatňujete mesačne alebo ročne. Takže je to na vašom rozhodnutí. No, сума то rovnaká, ale rozhodнем, ako оплатить. Ну, да, ви можете рішити, чи ви хочете, наприклад, кожен місяць отримати більше, чи ви хочете отримати більше місяця. Тут, власне, це одна і та сама сума, просто вона розраховується інакше. Napríklad, keby sa stalo, že mesačne si to uplatňujete a máte počas roka si nájdete aj iného zamestnávateľa, dohodu, čokoľvek, tak už si uplatňujete viac mesačne, než na čo máte nárok. Čiže nemôžete už počítať s tým po roku, že to bude presne tých 90x12, lebo ešte máte od inakiaľ príjem. Čiže sa vám zmení ten záklад dane. Відповідно, якщо у всіх роботодавців вам міняється ця основа податку, яка і в такому випадку це вже невигідно. Бо в деяких випадках ще ви можете в кінці доплачувати. Väčšinou je to tak, že okolo tých 1800-1900 eur je tá hranica, že sa vám uplatí mesačne si to uplatňovať. Ak máte už väčší príjem, tak už môže sa stať, že keď si to uplatňujete mesačne, tak na konci roka budete vrácať peniaze štátu. Це відповідно там, що може стати ситуація, в якій в кінці року будете маєте вернути гроші державі назад. Napríklad ja som sa rozhodla, že ja si to neuplatňujem mesačne, ja si to teda nechávam na konci roka, je to celkom príjemné prekvapenie potom a odložím si to na iné časy. A ja čo Keď jeden zamestnávateľ. Nie, to môžete, vy si mu to môžete uplatňovať tú nezdaniteľnú časť len u jedného zamestnávateľa. Oplatí sa vám vybrať toho zamestnávateľa, u koho máte najvyšší ten príjem. Секунду, čo si uplatňujem ja? Ty máš to isté, čo Ty si uplatňuješ nezdaniteľnú časť. Ja nie. Dobre. Dobre, poďme ďalej. Hej, skončenie pracovného pomeru. Čo sa týka skončenia pracovného pomeru, keď ste v skúšobnej dobe, tak vlastne oznámite, že teda končíte pracovný pomer. Môžete aj vy, alebo aj zamestnávateľ sa rozhodnúť. Zvyčajne sú tam teda najmenej 3 dní, aby tam bol priestor na
nejaké administratívne úkony a môžete bez udania dôvodu kvázi z jedného dňa na druhý zrušiť pracovný pomer, skončiť pracovný pomer. Стосовно припинення трудових відносин, у випадку випробувального терміну у вас є 3 місяці випробувальний термін на протязі цих 3 місяців. Секунду. На протязі цих 3 місяців ви можете, не пояснюючи, закінчити ці трудові відносини, як власне може це зробити і ваш роботодавець. Potom sú rôzne situácie a rôzne typy toho skončenia pracovného pomeru. Ešte je tam teda výpoveď. Buď vydáte výpoveď zamestnávateľovi, že chcem odísť. Nemusíte dať dôvod, že prečo, ale treba rátať s tým, že tam máte výpovednú lehotu. A naopak, keď zamestnávateľ vám dá výpoveď, on ten dôvod musí uviesť, prečo vám dáva výpoveď. A tam je zase tá výpovedná lehota potom. Да. Якщо ви хочете піти методом типу звільнення, ви маєте попередити, у вас є якийсь час, також прописаний в договорі, за скільки ви маєте попередити роботодавця про те, що ви уходите. І роботодавець також, якщо він хоче припинити з вами стосунки, він має дати причину, по якій, також там є якийсь період. Závisí od toho, že ako dlho pracujete u toho zamestnávateľa. Ak je to menej ako 1 rok, tak máte 1 mesiac výpovednú lehotu. Ak je to viac ako 1 rok, tak sú to 2 mesiace. V niektorých prípadoch po 5 rokoch sú 3 mesiace. To je individuálne podľa situácie. Dáva to zákonník práce. Takže to potom, keby ste mali otázky ohľadom tohto, tak potom asi cez konzultácie, lebo každý ten jeden prípad je individuálny. Кожен припад індивідуальний, якщо є питання стосовно цього чіткіше, то краще запитати на індивідуальну консультацію наших юристів. Okrem výpovede je ešte potom alternatíva dohodnúť sa. Tam si proste poviete, že ja neviem, dneska je 26. marca a dohodnete sa, že ku koncu apríla ukončíte pracovný pomer, napíše sa dohoda, obidve strany podpíšu tú dohodu, lebo ste sa dohodli na konkrétnom termíne a neberie sa do úvahy výpovedná lehota. Proste dané je to, čo je v tej dohode. Також можна розійтись шляхом того, що ви домовитеся з роботодавцем, наприклад, ви з ним сядете, і от завтрашнім днем ви хочете закінчити. Він погодиться, ви погодились, нікого не треба за місяць попереджувати. Potom ešte je možnosť skončiť pracovný pomer okamžite, tam keď napríklad sa stane, že zamestnanec napríklad porušil závažne pracovnú disciplínu, čiže je tam tá možnosť, ale zamestnanci sú v tomto, podľa mňa zákonník práce akože ochraňuje tých zamestnancov, čiže ten zamestnanec nemôže len tak halabala dať okamžitú výpoveď. Je to naozaj, sú to tam pevné pravidlá, aby to nebolo neplatné rozviazanie pracovného pomeru. Також є випадок негайного припинення трудових відносин. Це в випадку, якщо роботодавець порушив трудовий кодекс. Але трудовий кодекс в такому випадку захищає працівника. І, наприклад, роботодавець не може вам просто так сказати, що типу до побачення. Ви все одно будете трудовим кодексом захищені якось. В випадку, якщо це не якесь страшне порушення трудового кодексу. A teda ešte je jedna možnosť, že máte pracovný pomer na dobu určitú a váš pracovný pomer končí k tomu dňu, keď vám končí platnosť tej pracovnej zmluvy. Так. І, власне, що у вас закінчується просто термін трудового договору. Він закінчується, продовжити його ніхто не хоче, і все. Дякую. Dobre, tu som vlastne uviedla, že ako sa dajú skončiť pracovné pomery pri dohodách. Sú to rôzne situácie. Так, різні випадки того, як в різних договорах ви можете закінчити свої трудові відносини. Asi je dôležité, že je to veľakrát o tej dohode naozaj, alebo o tom, že kedy končí tá platnosť tej dohody. Pri vykonaní práce tam splníte úlohu, tým pádom končí tá dohoda, alebo sa dohodnete, alebo príde koniec tej dohody, no proste. Да. Стосовно договору про виконання праці, наприклад, у вас там буде якась поставлену задачу ви виконаєте, договір закінчується. Pri študentoch môže sa stať, že ukončí štúdium, k tomu dňu vlastne prestáva byť študentom a to znamená, že už nemôže mať dohodu o brigádnickej práci študenta.
ak dovrší 26 rokov, čo je ten druhý limit, alebo výpoveď, tam je veľmi krátka výpovedná lehota 15 dní, alebo opäť ďalšia možnosť dohoда. У випадку студентів це, наприклад, якщо студент перестає бути студентом, якщо йому вже або якщо він доходить до віку 26 років, або з закінченням робочого договору, тут доба попередження є 15 днів. Ešte teda tá pracovná činnosť, opäť buď dohodou, alebo z tohto si môže aj z pracovnej činnosti dať výpoveď aj opäť 15-dňovou lehotou ten zamestnanec. Да, і трудову діяльність це те саме, що закінчується договір, або домовитися з двох сторін про розірвання, і також є 15 днів термін повідомлення. Uvedomujem si ten čas, tak ešte pár informácií o dôchodkoch. Tuto vlastne máme dva podsystémy dôchodkov, starobné a invalidné poistenie. Дві системи пенсії, по старості і по інвалідності. Ja som vám tu tiež viedla všetky linky, ktoré potrebujete, aby ste sa mohli dozvedieť viac informácií. Na toto by sme mohli mať úplne akože zase celú ako keby prezentáciu alebo celý webinár na túto tému. A preto som sa rozhodla, že dám tam skôr teda tie linky, že kde nájdete інформацію. Тут всі важливі ссылки стосовно цієї інформації, вони всі, я зараз перевідала, клікабельні того, коли ми перешлемо вам презентацію, ви можете почитати про це. K tomu starobnému dôchodku tiež som vybrala vlastne najdôležitejšie ako keby linky o tom poistení, kde nájdete, že aký je dôchodkový vek momentálne na Slovensku, ako sa vypočítava dôchodkový vek, tiež sú tam potom kalkulačky, ktoré môžete použiť. Môže sa stať, že sa vám bude kumulovať dôchodok z Ukrajiny a zo Slovenska, to je tiež kapitola sama o sebe, téma. Sociálne poistenie je dosť poddimenzovaná, čo sa týka hlavne zahraničných dôchodkov. Takže opäť, keby ste potrebovali asistenciu v tomto smere, tak sa obráťte vlastne na ten náš Telegram kanál, lebo toto je tiež dosť ako keby individuálne, závisí od viacerých okolností. Nevieme to úplne generalizovať. Пенсії по страховому стажу. Тут також є ссылки, ви можете там розрахувати, подивитися, який пенсійний вік зараз в Україні, який пенсійний вік зараз в Словаччині. Також є ситуація з тим, що вам можуть рахуватися разом і рік роботи тут, роки роботи тут, роки роботи в Україні. Може це підраховуватися разом. А тут скільки мінімально треба відробити? Як мінімально що працює тут? 10, áno. 10 років. Тут український стаж і словацький. Стільки Словацького 10. Словацького мінімально 10, плюс щось з того, що ви відпрацювали в Україні. Якщо є якась ще точніше, то краще потім до юристів наших, щоб ми все. Dobre, a posledný slajd ohľadom tej dávky v nezamestnanosti, ktorý som vlastne vám spomínala. Безробітня. Že teda osoby s prechodným pobytom, štatútom odídenkyni nemajú nárok zatiaľ teda na dávky v nezamestnanosti, ale toto ešte preveríme. Да. Це ми ще перевіримо, але це стосовно цієї допомоги по безробіттю, що, ну, по нашим даним, що люди... Статус клієнта, а цим інвалідний доход. Зможемо це зробити? Tam závisí od miery invalidity, čo to je. Таке саме вже після закінчення. Sekundu, úplne akože toto vlastne, týmto ukončíme tú prezentáciu, čo sa týka tých informácií ohľadom takéhoto pracovnoprávneho základu. Ak máte otázky, tak za chvíľočku budeme mať priestor na tie otázky. A ak by sme nevedeli zodpovedať tie otázky tu a hneď, tak presne na to potom budete mať priestor objednať sa vlastne k juristom. Так, стосовно робочих відносин, презентація закінчується. Якщо у вас будуть якісь питання, які ми не встигнемо відповісти, то можете звернутися потім до наших юристів. Ešte vlastne informácia za nás. Momentálne sa podávajú tie daňové priznania alebo respektíve mali ste možnosť vyžiadať dokumenty
ohľadom darovania 2% nejakej organizácii. Budeme radi, ak vyberiete si nás. Máme tu aj vyhlásenia, ktoré k tomu potrebujete. Samozrejme, pochopíme, ak máte vybrať nejakú inú organizáciu. Dôležité povedať, že to je zo zaplatenej dane. Toto nie je navyše nič. Vlastne vy máte nejakú daň, ktorú platíte a z tej zaplatenej dane tie 2% nejdú štátu, ale 2% idú nejakej organizácії, ktorú si vy виберете. Так, стосовно 2% з ваших податків, це відповідно те, що ви вже це відпрацювали, ви вже це заплатили, але ці 2% йдуть, наприклад, не державі, ви можете їх дати якійсь організації. І якщо ви хотіли б, ми були б дуже раді, якщо б ви нас підтримали. Ці інформації. Секунду, по очереді. А то можна. Ви можете заповнити формуляр, також тут теж є написано, як це робить, а потім так можуть справити, že keď si vyplňujete informace. Môžete napríklad aj priniesť k nám do ligy a my to potom spoločne posielame na daňový úrad. Čiže Можете принести там Є ліво, там. і ми їх разом відправляємо. A teda tu nájdete tie Telegram, teda kontakty na naše kanály, kde nájdete informácie ďalšie, teda buď Telegram, alebo na Facebooku, alebo telefonicky, prípadne e-mailom, respektíve ešte aj cez ten QR kód, takže kľudne nás kontaktujte. Naši kolegovia juristi vám radi odpovedia na otázky, prípadne vás nasmerujú, kde nájdete інформація на ваші отазки. Контакти на нас, QR-код на наш телеграм-канал, наша сторінка в Фейсбуці, наш номер телефону, наш емейл. В Телеграмі, власне, і на номер телефону консультації надають наші юристи. Вони будуть дуже раді, якщо ви до них звернетеся. А час з 10 до... Якщо ви, наприклад, вночі їм позвоните, вони вам зранку перезвонять. Ні. Не треба цього робити, таке просто трапляється. Так. В випадку, чого ви відправляєте це нашим юристам, вони думають, що ж з цим робити, вони приходять до Анди, і вона допомагає. Так. Dajte Sekundu. spätnú väzbu, posledný slajd. Pardon. A budeme radi, ak nám dáte svoju spätnú väzbu. A Буду вдячні також і за відгук. áno. Сканувати, там відкриється формуляр. A určite, aj keď máte záujem o nejaké iné témy, o ktorých by ste chceli vedieť viac, tak určite nám dajte vedieť. А можна задати маленьку отазочку? А Андрей, если посмотреть вам дитя, студентка, подружка, ручника средних школи, а Дякуємо, що ви доєдналися. Всі питання за контактами в коментарях.